Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku AngularJS. Dnes si vytvoríme pomenovanú aplikáciu pre AngularJS. AngularJS sa na počiatku ťažko učí, pretože sa treba oboznámiť s veľkým množstvom pojmov. A tie pojmy si budeme postupne predstavovať a opakovať staré pojmy. Takže AngularJS je framework s otvoreným zdrojovým kódom, vyvíjaný spoločnosťou Google a komunitou programátorov. AngularJS je často považovaný za framework na tvorbu SPA projektov. SPA je skratka od Single Page Application, to znamená jednostránková aplikácia. K tomu sa neskôr dostaneme. Takú jednostránkovú aplikáciu si vytvoríme. Tento framework implementuje architektonický vzor MVC, Model View Controller. My sme povedali, že presnejšie pre Angular je MV hviezdička. Model View Whatever. Vo frameworku sa nachádzajú šablóny pohľadov, ktoré sú reprezentované kódom v jazyku HTML. To naša stránka, tam je tomu index HTML. V šablónach sa využíva deklaratívny prístup programovania, pomocou ktorého sa pohľady prepájajú s datami, modelmi. Toto je dôležité si uvedomiť, model to sú dáta. Deklaratívny prístup programovania je realizovaný pomocou tzv. Direktív. A direktívy, s tými sme už pracovali v minulých lekciách. Direktívy to sú vlastne tie užívateľské atribúty. Atribút ng-app, ng-app, atribút ng-model a pohľad, ten view, vzniká vtedy, keď do šablóny, do toho index.html vložíme dáta z príslušného modelu. No a tie dáta boli meno. K tomuto sa ešte vrátime, pretože v dnešnej lekcii začneme pracovať aj s kontrolérmi. Ale najskôr si ideme vytvoriť vlastnú aplikáciu, vlastnú pomenovanú aplikáciu v Angulare pomocou modulov. A čo je to modul? Modul je kontajner pre rôzne časti aplikácie. Pre kontrolery, služby, filtre, direktívy. Veľa z toho zatiaľ nechápete, jedine z týchto štyroch vecí direktívy. Direktívy to sú tie užívateľské atribúty. Opäť budeme pracovať v Visual Studio Code. Vytvoríme si na ploche priečinok. Premenujeme ho. Meno dáme Angularko. Otvoríme si teraz Visual Studio Code a presunieme ten priečinok do neho. Vytvoríme si súbor index.html. Index.html nám predstavuje tú šablónu pohľadov. Takže index.html. No a vytvoríme si ešte aj ďalší súbor, kde budeme písať JavaScript. Môžeme to nazvať app.javascript. No a najskôr ideme do toho indexu, kde si vytvoríme tú základnú štruktúru. Začneme tým doctype. Doctype bude HTML. Poprvé
prvýkrát si tú stránku uložíme. Tak si užijeme emet na vytvorenie tej základnej štruktúry. Takže HTML hlavička. Hlavička a telo, to sú súrodenci, takže musíme dať plusku. A na konci tabulátor. No a do tela si ešte pridáme element div. V hlavičke si môžeme nahrať ten Angular. Dáme si verziu 1.6.2 a Angular min.js. Takže skript, zdroj, toto už poznáme z minulých lekcií, uložiť a ideme si to vyskúšať. Alt Command I na otvorenie konzoly. Vyskúšame, či máme prístup k objektu Angular. Áno. A všimnime si, že medzi vlastnosťami toho objektu je aj modul. To je vlastne metóda, pomocou ktorej vytvoríme našu aplikáciu. Musíme pridať ešte ďalší skript. Aby sme prepojili aj náš javascriptový súbor s indexom. JavaScript. A prejdeme do toho súboru app.js. No a tu ideme vytvárať tú našu aplikáciu. Takže var moja aplikácia rovná sa Angular bodka modul a v zátvorke dáme meno našej aplikácie. Tieto názvy moja app a tento názov moja app nemusia byť rovnaké. Ale to, čo potom napíšeme do indexu, to je tento názov. Tu môže byť iné. Ale väčšinou je konvencia, že sa používajú rovnaké názvy. Ďalším argumentom bude pole závislosti. Zatiaľ prázdne. Tak môžeme si to uložiť a ideme to vyskúšať. Takže obnovíme tú stránku a máme tu globálny objekt moja app. Tu máme to meno moja app. A to meno teraz uložíme do indexu. Použijeme tú direktívu. ng-app. Toto je tá direktíva. Ten užívateľský atribút.
bude sa to volať moja app. A teraz sa vrátime k tomu, čo sú to tie kontrolery. Ďalšou logickou jednotkou v kontexte architektúry MVS sú kontrolery, ktoré obsluhujú určitú časť užívateľského rozhrania. Kontroler sa teda viaže k určitému HTML elementu, pričom môže byť naviazaný i k viacerým. My ten kontroler pridáme k elementu div. V elemente je vytvorený kontext kontroleru, čo v praxi znamená, že vo vnútri elementu je možné využívať funkcionalitu kontroleru. Kontroler sa typicky nachádza služba scope, ktorá reprezentuje daný kontext. Tento kontext je uložený do hierarchickej štruktúry aplikácie, teda máme jeden rodičovský kontext root scope, pod ktorým sú následne jeho potomkovia. No a týmto sa tá služba scope líši od iných služieb, ktoré sú singletony. Singletony to sú objekty, ktoré majú jedinú inštanciu. Scope, ako sme sa dozvedeli, je vlastne potomok rodičovského kontextu. This scope môže byť viacej, ako môže byť aj viacej kontrolérov. No ale so scope budeme pracovať až v ďalšej lekcii, ktoré si budeme musieť najskôr vysvetliť, čo to znamená dependency injection, vloženie závislosti. V tejto lekcii si ešte vytvoríme ten kontroler a lekciu ukončíme. Tak ideme si vytvárať ten kontroler. Ideme do app.js. Kontroler sa vytvára nasledovne. Moja aplikácia bodka, použijeme metódu controller, ktorá bude obsahovať ako argumenty meno toho kontroleru. Tak, hlavný kontroler a potom funkciu, v ktorej sa bude nachádzať kód pre kontroler. Anonymná funkcia, hneď tu máme aj telo. Uložiť a teraz musíme ten kontroler pridať do index.html. Kontroler bude mať na starosti tento objekt div. Takže pridáme tú direktívu ng-controller. Takže skontrolujem, či to presný názov hlavný kontroler. Dobre. Uložiť. No a tu zatiaľ túto lekciu končím, pretože aby sme mohli s tým kontrolérom pracovať, musíme sa oboznámiť s dependency injection, s skladaním závislosti.